Ahojte, vítejte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila unboxing balíka z Nanny Nails. Ja som si objednala gelovú sadu, tak poďme ju otvoriť a takisto aj na konci tohto videa vám ukážem, ako si lapujem nechty. Poďme na to, ja sa na to veľmi teším. Pozrite sa na to. Tak ako prvé tu je lampa. LED je lampa. Ďakujeme za váš nákup, kartička. A hlavný veľký balík. Wow. Takže to môžeme dať preč. Ja som si objednala vlastne balíček, ako som spomínala, na gelové nechty. A objednala som si balíček s 48 W lampou. Mali ešte 72, ale ja som si povedala, že 48 mi stačí. Pretože ja mám aj laky, ktoré vlastne idú na 48 a 30 sekúnd. Tak, poďme na to. Krásna rúžová. Nejaká ochranná fólia. No a tu máte vlastne on a off. A potom máte na 5 sekúnd, na 30 a na 60. Väčšinou sa dávajú na 30 a na 60. A ideme teraz na tento balík. Strašne sa teším. Ani neviete ako. Vy to budete vidieť ako prvý. Tadá! Je to úplne krásne zabalené. Toto tu nemilé. Tak ako prvé tam takéto vatové nejaké vankúšiky. Viem, že s tým sa lakujú tie gelové nechty. Táto si dáte ten acetón. Takže takisto tam aj acetón. Potom tam takéto drievka na vlastne tú kožičku. Tak máme Top Shine, čiže Top Coat. No tak tu máme ten gel, najhlavnejšie. Tak tu máme brusný blok, s tým si vlastne tak pobruskujeme, aby sme mali vlastne tie nechty odmasnené a také matné. Tak tu máme takéto tri pilníky, wow, každý je iný. Potom tu máme takýto primer, základ. Potom tu máme aj takýto jahodový olejček, to je vlastne na tú kožičku okolo nechtov. No tak tam laky. Všade majú rovnaké laky, alebo teda nemôžete si vybrať. Ale ja som bola s tým šťastná, pretože ja som chcela biely a biely tu je. Takýto biely odtieň 28 Snowflake, biely lak. Potom tu máme odtieň 61 Silk Pink, rúžový som chcela takisto. A takto je červený odtieň 15 Sexy Lady. Červený mám, ale červený sa zíde stále, aj tam ten už mi aj tak dochádza, čiže laky, najlepšie, gelové. No, myslím, že môže byť. A teraz môžeme ísť na samotné lakovanie nechtov. Ajte, prešiel práve týždeň, odkedy som dočila na nails. Čo vám môžem povedať, tak ja som si lakovala nechty, lakovala som si ich v pondelok. A dnes už prešiel týždeň, dnes je 6. deň. A môžete vidieť, mne nechty vyzerajú nejako takto. Ukážem vám ich ešte zbližšia. Podľa mňa veľmi dobre držia, proste ako vidíte, nič, žiadna zmena. 6. deň a vyzerajú super. Takže som veľmi šťastná a teraz vám ukážem, ako ich budem lakovať. Budem ich lakovať mojej mamke, pretože ja ich ešte mám a nechcem si ich dávať dole. Takže nejak vám to aj tak popíšem a ukážem, ako ich budem lakovať. Tak poďme na to. Ako prvé si zoberieme pomarančové drievko a zatlačíme tú nechtovú kožičku. Dobre, tak. Keď máme zatlačenú kožičku, tak si zoberieme brusný blok
a s tým si vlastne nechty odmasníme. A keď máte, tak môžete si dať aj nail prep. V tejto sade vlastne tento nail prep nebol, ale keď ho máte, tak si ho môžete dať. A tým pádom by tie nechty mali aj dlhšie vydržať, pretože lepšie vlastne bude tam držať na tom ten gel a gelak. Také šiaľné dlhé nechty. Potom tam boli takéto tri pilníky. Tento je vlastne, ideme od najväčšieho po najmenšiu. Prvý je tento, potom tento a tak tento. Podľa držnosti. Tak ja idem teraz iba určiť tvar, tak zoberiem si tento. Určíme si tvar. Teraz tam dáme vlastne primer. Treba to iba naniesť proste na celé lôžko nechtu. A netreba ho ani dávať do lampy, ani nejak proste na ňo fúkať, ani na nejaké svetlo. On vysvinie sám. Na to nasleduje tento gel. Je to vlastne inak 7 v jednom a je to hard base gel. Vidíte, aký je? No a dáme tenkú vrstvu. A teraz sa dáme zatvrnúť do lampy na 30 sekúnd. Môžeš vybrať. No a teraz už stačí si vybrať nejaký farebný gelak a namaľovať. Tak dáme to na 30 sekúnd do lampy. Dáme ešte jednu vrstvu. A dáme zase na 30 sekúnd zatrnúť do lampy. No a ako vidíte, tak tu hore sa dá dať napríklad na 60 sekúnd, na 30 sekúnd, na 5 sekúnd a zapnúť a vypnúť. No, nechty už sú nalakované a teraz dáme na vrch už iba hard top a ja mám takýto shine, čiže budete mať extra lesklé nechty, ale je aj vlastne matný. A teraz dáme do lampy zatvrdnúť na 60 sekúnd, čiže minútu. No a teraz dáme už iba takýto olejček. Ja mám takýto jahodový, čiže vonia fajne po jahodách. A dáme ho vlastne na nechtovú kožičku. A teraz takto iba masírujeme. A voilà, nechty máme hotové. A toto bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám toto video páčilo, tak môžete mi dať like, odber, sledujme na mojom Instagramu, kde som tiež sebevka, takisto aj na mojom TikToku. Čaute!